Vitajte na missimcards.co.uk, vašej destinácii pre britské SIM-karty, ktoré posielame po celom svete. Či už hľadáte jednu SIM-kartu alebo v hromadnom množstve, máme vás pokrytých. Preskúmajte našu širokú ponuku od popredných sietí ako 3, O2, Vodafone, Giffgaff, Lica Mobile, Lebara Mobile, Smarty, Voxy a ďalšie. S možnosťami doručenia cez Royal Mail, UPS alebo DHL, výber je na vás. No to nie je všetko. Potrebujete kódy na dobitie kreditu. Navštívte milkpal.com pre okamžité kódy od sietí ako 3, O2, Vodafone a ďalšie. Zostaňte pripojení bez námahy. Objednajte si dnes svoje britské SIM-karty na missimcards.co.uk a zdvihnite svoje mobilné skúsenosti na novú úroveň. Prihláste sa, dajte like a stlačte zvonec pre najnovšie aktualizácie. Ďakujeme, že ste si vybrali MissimCards, pripájame vás ku svetu.